Frajarečku nechce, radši budu spávat zemřem. Čierne oči má, hubu na mňa otvára, takú frajarečku nechce, radši budu spávat zemřem. Býva krásna Katarína, nedaleko od Trenčína. Býva krásna Katarína, čierne oči má, to musí byť mája, takú frajarečku ja chcem. Čo má meno Katarína, čierne oči má, to musí byť mája, takú frajarečku ja chcem. Čo má meno Katarína. Našu basu zad zastrojí.
Počkaj ti smrt, postoj že si, oddihni si. A ja ne mám kenista, prekeho sem došla, teho musím vrat. Domine, domine, čo to tam buchoce v komíne? Čo by tam buchotalo, však nám všetko pokapalo. Dolores, Dolores, naučáť sa v pekle mores. Na mňa sú už moc krátky, za 40 dní sem zas dondem zpátky. Ach, ty basa naša, tancovala pri tebe celá naša chasa. Včera sem sa chytal za kolena, dneska si už na márach vystretá. Budeš ma chytať len za uši, lebo za kolena sa to vraj nesluší. Lúčime sa s tebou, milá basa, lebo si narobila starým dzívkám moc nešťastca. Času je vždycky habadej, však aj pokúsli ešte nádej. Keby si nebola toľko pila, bola by si ešte žila. Aj tak mi to nikto neporadí, pretože sme dobrí kamarádi. Och, ty naša drahá basa, ty si bola pre nás východiskem aj s dobrým rumiskem. Stojíme tu chudáci úbohí a hledzíme na zesnulú basu. Od smútku sa nám už aj nohy trasú a bojíme sa, aby sme nemali ešte aj prázdnu fľašu. Krok. Dolores, Dolores, naučáť sa v pekle mores. Intentacione, kto nemá lístek na pochovávaní našej milej basy, nech si ho kúpi v našej bufece alebo v salóne krásy. Sa už ani slušno vyprávať neví. Musíme ju lepší vychovávať, keď neposlúchá nezbedlíku vyšticovať za vlasy a vytáhať za uši. Ó, dze sú ty trsteničky, čo nám ve škole zadnice masili rukami pani učitele. Olores, Dolores, nauča sa pekle mores. Pezinské dzivčence, nenalíkajte, radšej si mladencu vácej všímajte. Prestante mladenci chodziť na vidiek, na vaše bolesti je v Pezinku lek. A vy staré báby,
učí. Všetkých starých vdovcov vám tu poručím. Nerobte tak slzy, neplačte na hlas, však aj starý vdovcov